Skáčeme! Ja. Počkať. Oni sú asi trošku silnejší, takže sa budeme chvíľku držať. No a zostrelím ich odtiaľ. Počuť, to všetci sa po mne rozbehli. Pomoc! Musím ísť do nejakého domu, lebo toto asi neprežijem tak jednoducho. Kde sú nejaké dvere, hoci kde sa musím skovať. Dúfam, že som ich už stratil, ale nemôžem sa pozerať dozadu, lebo kedy by tam boli, tak som pomalý. Do dverí. Takže skúšame, či toto je dobré. Tak, dobre. Ľudia, vy ste tu... ako som sa teleportoval, som bol pri nejakom frontmanovi a navrhol mi, že mám byť jeho guard, akože strážca. Tak to tu teraz všetko kontrolujem a dal mi aj trochu jetpacku, takže tak. A do týchto dierok, čo tuto sú, tak do tých pôjdeme a budú tu nejakí hráči, tak keď sa pohnú na červenú, tak ich budeme musieť trošku zbaviť ich života. No, takže ja si zoberiem túto lepšiu zbraň. Tak a už ideme hore dávať ako bacha, ideme ich strieľať. Takže tu máme okienko, skúsime, či to ide takto, počkať. Nie, musím sa pozrieť viac hore, no tak, ale prečo furt strieľam do steny? No takže tak. Sme až tuto na konci. Zaujímavé, prečo sú tam tie rúžové bodenky? Tuto. Dobre, takže musíme do toho strediť, aby sa rozbehli. Tak. A už idú červená. Dobre. A čo červená? Je červená, sem musíme všetkých. No. Joj, ľudia, je to ťažké. No, a asi sa tento rok na VIP nepobavia. Joj, už sú aj tuto dole. Že by bolo niečo. A tam asi nemôžeme ísť. Ojojoj. No tak sa ideme pozrieť na tých mŕtvych všetkých, čo sú tadzi. Je to som. Tento ma naháňal a ma chcel zabiť. To bol ten. On bol ten najsilnejší a najväčší. Tento, presne ten. Počkaj, ale tu je ešte druhý. Tento oranžový skrátka ma naháňal. Veď ste to mohli sami vidieť. Ľudia. Ma to teleportlo. Kde to sme? Ukáž. Ich niekde vo vesmíre. Je tu vidno veľa tých. Toto je čo? Ukáž. Toto je dom. Okay. Dobre. Je to tu také svietiavé. Ohňostroj. Tak ho skúsime trošku zapnúť. Wow, to je dobre. Idem to asi už vypnúť. Vypni sa.
Tak, už som to ľudia vypol, no. Dobre. Čo to je? To je Tung Tung Sahur, ale ja som to chcel prehľadať, on sa tam nejako objavil. Tak aby si ma nevšimnel. Asi je slepý, lebo chodím okolo neho a ani si ma nevšimol. No tak títo sú ináč slepí. Dobre. A tuto pôjdem, že by... A tam je skibidi toaleta. No, dobre. Tu je nejaká džúra. Ale tá džúra nikam nevedie, to je len diera. Dobre. Takže ja idem asi cez hlavné dvere, lebo tam je iba jeden Tung Sahur. Aj keď tam bola skibidi toaleta, ale aspoň prídeme cez hlavné dvere. Dobre, tak strehám. Tung Sahur si ma všimol. Tam bol aj druhý. Dobre. Skibidi toaleta, tak ja som mal ísť cez tú skibidi toaletu. Dobre, postrelám ich. Musím si ísť pre lepšiu zbraň, no skoro pre náboje. Ja viem, prečo išli po mne všetky tie skibidi toalety. Oni boli v týchto miestnostiach a oni, keď počuli, že strieľam po Tung Sahurovi, tak mu išli na pomoc. Vidíte, tu je mŕtvy. Tu je Tung Sahur. Si kokos, ten je už mŕtvy. A tu sú ďalší dvaja. Strieľam. Dobre. Nie. Musím si ísť pre toto. Pre náboje zase. Pre novú zbraň s nábojmi. Dobre, mám to. Tu sú. Dobre. Tak. Aha. Dobre, zdrhám. Musím ísť pre ďalšie náboje. To sa strašne rýchlo míňa. Musím to nejako vybaviť, aby som ich mal veľa. Dobre. Tak už som ich pozabíjal všetkých. Tak, ešte skibidi otravnú toaletu. Tak, dobre. Musíme ísť na ďalšie poschodie. Tu asi není žiadny ten nepriateľ. Tu je nejaká diera, som si ľudia všimol. Tak sa to nejem pozrieť. Dobre. Ideme tam skočiť. Počkaj. Tu sú skibidi toalety. Zastrelám ich. Dobre, skibidi toaleta je mŕtvá. Musím ju trafiť, lebo nemám už náboje. Dobre. Dobre, tak teraz sa asi idem pozrieť. A čo to tu chodí? Dobre. Dobre ľudia, uvidíme sa u ďalšieho videa, tak dajte like a odber, ak sa vám video páčilo, a ja sa idem modliť, aby ma nezožral. Dobre.
do Ríma